Dobrý večer, vážení diváci. Dnes vás čeká exkluzivní rozhovor s mužem, který stojí v epicentru nejzásadnějších geopolitických otřesů současnosti. Pozvání přijal klíčový ministr slovenské vlády, tedy země, která se snaží o suverénní a pragmatickou politiku a často tak čelí ostré kritice, jak doma, tak v zahraničí. Budeme se ptát na klíčové otázky. Jak vnímá nástup Donalda Trumpa a jeho dopad na globální rovnováhu sil? Jak se Slovensko staví k energetické bezpečnosti, zejména v době, kdy Ukrajina ukončila tranzit ruského plynu? Jak vážná je hrozba politické destabilizace na Slovensku, před kterou varuje premiér Robert Fico? A jak se vyvíjejí slovensko-české vztahy v době, kdy Bratislava otevřeně kritizuje zahraniční zásahy do své politiky? Budeme samozřejmě hovořit i o budoucnosti Evropské unie, o roli neziskových organizací, o válce na Ukrajině a o otázkách, které rozdělují nejen slovenskou, ale i celou evropskou politickou scénu. Ve studiu vítám pana Juraje Blanára, ministra zahraničních věcí a evropských záležitostí Slovenské republiky. Dobrý den, pane ministře. Dobrý den a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pane ministře, celý svět je v podstatě od momentu inaugurace Donalda Trumpa svědkem velmi rychlých a velmi razantních změn. Vy jste zkušený diplomat a politik. Mě by zajímalo, jak se prizmatem své zkušenosti politika země, pro kterou jsou její občané na prvním místě, což vás spojuje v podstatě s Donaldem Trumpem, který má také Američany na prvním místě. Jak se díváte na změny, které způsobuje Donald Trump v onom globálním celosvětovém uspořádání, na ty pohyby? V prvom rade je potrebné povedať, že tí, ktorí majú problém s Trumpom, nepočítali, že zvíťazí. Oni prezentovali to, že v podstate Kamala Harrisová je tá, ktorá môže vyhrať. Napokon, keď sa pozriete na prieskumy, ktoré boli pred voľbami, tak to vyzeralo tak, že to bude tesné a že dokonca Kamala Harrisová vyhrá, ale ukázalo sa, že to všetko nebolo tak. A že Donald Trump získal veľkú podporu a zároveň, čo je dôležité, získal aj kompletne na svoju stranu kongres. To znamená, od dnes súd poučený tým prvým volebným obdobím je jeden z najsilnejších ľudí na planéte, pretože on môže presadzovať cez kongres takmer všetko. Čo je ale pre nás dôležité, že robí suverénnu zahraničnú politiku a môžeme mať na to rôzny názor, ale v prvom rade musíme rešpektovať rozhodnutie voličov Spojených štátov amerických, že si ho zvolili a je potrebné komunikovať otvorene o všetkých otvorených témach. Pre nás ako krajinu, ktorá má v susedstve vojnový konflikt, pretože susedíme s Ukrajinou, je veľmi dôležité to, čo povedal Donald Trump ešte pred voľbami a rovnako to, čo hovorí aj po voľbách, keď nastúpil do svojho úradu. Aj keď povedal, že do 24 hodín ukončí ten vojenský konflikt, bola to nejaká hyperbola politická, dnes už jasne povedal, keď poveril splnomocnenca majora Kelloga, aby do 100 dní rokoval s dotknutými stranami o nejakom prímeri, že to myslí vážne. A toto je pre nás veľmi dôležité, pretože končí nám 3. rok tejto vojny, začne 4. rok a to, čo sme hovorili, sa naplňa. My sa z toho netešíme, poviem to úplne otvorene, keď sme hovorili, že tento konflikt nemá vojenské riešenie. A je potrebné čím skôr začať rokovať o nejakom mierovom riešení. Nikto nás nepočúval. Keď sme hovorili o tom, že my už nebudeme dodávať žiadne zbranie z zásob našej armády, tak sme boli ostrakizovaní, že ako je to možné, všetci máme dodávať. Dokonca to zaznelo aj z Českej republiky. My sme povedali, že budeme pomáhať nášmu susedu humanitárne. Budeme mu pomáhať tam, kde to je možné, napríklad pri obrovských výpadkoch elektrickej energie, kde je dnes na Ukrajine zrušená asi 75% infraštruktúry. A v ďalších a ďalších projektoch, ktoré sme si zadefinovali aj pri spoločných rokovaniach. To znamená, my k Ukrajine pristupujeme naozaj veľmi, by som povedal, pragmaticky a snažíme sa nie chodiť na oko len do Kyjeva sa ukazovať, že ako ich podporujeme, ale chceme pragmaticky pomáhať. No a toto je pre nás z hľadiska politiky nového prezidenta Donalda Trumpa veľmi dôležité. No ale potom sú to aj ekonomické záležitosti, pretože Donald Trump hovorí jasnou rečou, že s Európskou úniou a s Európou potrebuje rokovať, lebo
chce obhajovať jeho záujmy, keďže bilancia obchodná medzi Európou a Spojenými štátmi americkými je pre Spojené štáty americké negatívna. No ale to je podľa mňa legitímne, že takýmto spôsobom k tomu pristupuje a my potrebujeme s ním rokovať. To je náš prístup a my sme pripravení práve so Spojenými štátmi americkými aj ako s najvýznamnejším aliačným partnerom hľadať spoločnú reč. Vy říkáte, jsme připraveni jednat, ale zároveň jste také řekl, že pro mnohé bylo zvolení Donalda Trumpa překvapením, že počítali s tím, že bude zvolena Kamala Harrisová. Mě by zajímalo, jaký je podle vašeho názoru v současnosti stav mezi lídry Evropské unie. Nejsou zaskočeni, nejsou překvapeni, nebo naopak jsou připraveni na to začít jednat s Donaldem Trumpem? Pani Bobošíková, ja nechcem z nášho klubu ministrov zahraničných vecí Európskej únie vynášať nejaké informácie alebo nejaké pocity, ktoré moji kolegovia majú, ale môžem povedať, že naozaj cítiť v mnohých európskych krajinách sklamanie, dokonca obrovská príprava na to, že čo budeme robiť teda proti tomu Donaldovi Trumpovi, ktorý v podstate bol zvolený demokraticky, a že niektorí, ktorí ho nálepkovali ešte pred voľbami, začínajú ako keby sa veľmi zmierňovať, lebo si uvedomili, že prestrelili, ako sa po slovensky hovorí. Taký príklad je minister zahraničných vecí, aj keď už nie Európskej únie krajiny, ale je to minister zahraničných vecí Spojeného kráľovstva, ktorý ho nálepkoval predtým nie veľmi vyberavo a dnes musel zmierniť. Čiže áno, by som povedal, že ten tábor v rámci Európskej únie je teraz rozdelený a my sa ale nachádzame na tej strane, kde rešpektujeme tieto výsledky a kde sme pripravení so Spojenými štátmi americkými tak ako bilaterálne, ale rovnako aj v rámci Európskej únie konštruktívne viesť dialog a hľadať riešenia, pretože nič nám neostáva, tak by to malo byť. Víte, vy jste říkal, že ta unie je v tomto rozdělená do jisté míry, ale my pořád ještě jsme v situaci, kdy zahraniční politika je alespoň pro někoho fakticky, pro někoho papírově v gesci národních států. Mě by zajímalo, nakolik je to teď při změně geopolitického uspořádání s nástupem Donalda Trumpa, nakolik je to třecí plocha. Zda se ta třecí plocha zvětšila a bude větší tlak na zrušení práva veta, anebo možná naopak. Náš postoj poznáte. A v tomto sme jasní a čitateľní, na rozdiel od povedzme mnohých iných krajín, ktoré nie sú úplne jasné. My odmietame, aby akokoľvek sa siahlo na právo veta v tých kompetenciách, ktoré ešte ostali. Pretože niektoré právo veta už bolo zrušené a funguje tzv. Kvalifikovaná väčšina pri hlasovaní. A prináša to mnohé problémy. Napríklad aj pri nelegálnej migrácii, pretože napríklad migračný pakt nový, ktorý bol prijatý na úrovni Európskej únie, bol prijatý nie konsenzom, ako to bolo voľakedy, ale už len kvalifikovanou väčšinou. To znamená, z tohto pohľadu je naša pozícia Slovenska úplne jasná. My nepopustíme, aby z Európskej únie vznikal nejaký superštát, ktorý by mal obrať o ďalšie suverénne kompetencie jednotlivé členské krajiny. To znamená, v tomto sme úplne jasní. Avšak správne ste pomenovali, že ten prístup niektorých krajín, ktoré majú väčšiu náklonnosť dodávať zbranie a stále podporovať ten konflikt na Ukrajine, tak tí majú možno trošku vystrašenejšiu tvár, ako to bolo doposiaľ, potom ako počuli, že Donald Trump je pripravený zastaviť akúkoľvek pomoc na Ukrajinu. A ešte keď je to podporované aj vyjadreniami nového generálneho tajomníka NATO, ktorý bez toho, aby mal na to nejaký mandát, hovoril o tom, že verí tomu, že Amerika bude dodávať naďalej zbrane na Ukrajinu a že Európska únia to zaplatí. O takýchto rokovaniach Slovenská republika nevie, či už na mojej úrovni, alebo na úrovni lídrov Európskej únie, kde by bol nejaký prísľub, že Európska únia bude platiť tie náklady na vojnu. Tu hovoríme opäť transparentne, že Slovenská republika toto nikdy nepodporí, aby sme my platili zbrane, ktoré pôjdu na Ukrajinu. Rovnako sme povedali aj pri ďalšej výzve, ktorú Donald Trump adresoval členským krajinám NATO, kde drvivá väčšina európskych
krajín Európskej únie sú členmi NATO, že bude presadzovať zvyšovanie výdavkov na obranu a hovoril o 4 až 5%. My sme povedali jasne, my sme pripravení rokovať o tom, aby sa to zvýšilo povedzme o 2% z tých 2% vyššie, ale iba vtedy, keď to bude únosné percento a zároveň, keď budú môcť byť tieto finančné prostriedky použité aj na tzv. Duálne civilno-vojenské projekty, ako napríklad teraz realizujeme na Slovensku, kde z týchto výdavkov budujeme novú vojenskú nemocnicu v Prešove. Toto je pre nás absolútne jasná pozícia a túto budeme aj obhajovať. Pane ministře, my zatím hovoříme o rusko-ukrajinském konfliktu a postoji Spojených států vůči němu. Nicméně Evropská unie to je také místo, kde se nyní velmi bojuje o konkurenceschopnost, kde v podstatě je svým způsobem na ekonomickém sestupu a Ursula Leyenová předložila v uplynulých dnech jakýsi kompas konkurenceschopnosti, což má být cesta, kterou se má Evropská unie zpátky dostat do popředí, pokud je o ekonomický rozvoj. Mě by zajímalo, jak se díváte v souvislosti s plány Donalda Trumpa. To znamená v souvislosti s plánem uvalit cla nejprve na Kanadu, Čínu, poté třeba i na Evropskou unii, na ty snahy Evropské unie o znovu nějaké nastolení té konkurenceschopnosti. Jsou realistické nebo jsou chabé? Jak to vidíte? Ja vyjadrím možno trošku taký skôr pesimizmus ako optimizmus z tohto pohľadu, pretože na čele Európskej komisie je pani Ursula von der Leyenová, ktorá presadzovala ten tvrdý Green Deal, ktorý nás oberal napríklad o konkurencieschopnosť, ktorá presadzovala a presadzuje bezvýhradnú podporu Ukrajiny z hľadiska dodávok zbraní na Ukrajinu, čo viedlo k tomu, že v podstate pomaličky, ale isto sa má každá krajina Európskej únie poodpájať od všetkých energetických zdrojov, na ktoré sme boli napojení z Európskej únie. V podstate čím skôr, čo nás stavia do pozície, že budeme ešte menej konkurencieschopných. Pretože ak dnes, pani Bobošíková, napríklad cena plynu za 1 megawatt hodinu sa pohybuje už na úrovni 53 eur, čo je vlastne dvojnásobok spred vypuknutia vojny a v Spojených štátoch amerických je cena plynu niekde na úrovni 8 eur, tak nemôžeme jednoducho sa s nimi porovnávať. Preto vidíme aj ten obrovský tlak, ktorý vznikol aj v Nemecku, politický tlak, že tam budú mať aj nové voľby, pretože zistili, že ich ekonomika práve týmito opatreniami, ktoré boli nezmyselne prijaté, stagnuje. Množstvo firiem nemeckých sa presťahováva napríklad do Spojených štátov amerických a ďalšie to plánujú. Čiže ja som trošku skeptický z tohto pohľadu, ale chcem byť aj trošku optimistický. Už je tam minimálne náznak, že Green Deal sa prehodnotí. Že sa prehodnotí napríklad aj zákaz výroby spaľovacích motorov, pretože nie je dôvod, aby sme si sami strieľali, ako sa hovorí, do kolena, keď vieme, že by to bolo veľmi násilné a nie sme na to pripravení. Ale vrátim sa k tej základnej dôležitej otázke energetických zdrojov. Tu nastala taká schizofrenická pozícia mnohých krajín Európskej únie, ktoré na jednej strane nás kritizujú ako Slovenskú republiku, ktorá je veľmi závislá na zdrojoch z Ruskej federácie. Málo kto to vie, že 80% domácností na Slovensku je napojených na plyn. A naša infraštruktúra plynová je druhá najväčšia po Holandsku. Čiže pre nás je to životne dôležité. Ale zatiaľ západné krajiny veselo nakupujú napríklad skvapalnený plyn z Ruskej federácie. Len za minulý rok nakúpili západné krajiny o 1/3 viac tohoto plynu popri americkom aj tohoto skvapalneného plynu. No prečo to robia? Lebo stále vedia, že je lacnejší a že sa predzásobujú. No a tu sme narazili na ukrajinskú stranu, pretože sme rok mali dohodnuté s predsedom vlády Šmihalom, že po skončení kontraktu na prepravu plynu cez Ukrajinu, ktorý vypršal 31.12. minulý rok, že by sme hľadali nejaký iný technický spôsob, ako dopraviť plyn na Slovensko, lebo je to pre nás životne dôležité. Nie len z hľadiska dostatku, ceny, ale aj tranzitu, pretože Slovenská republika je tranzitnou krajinou a má nemalé príjmy z tranzitu. Je to
0,5 miliardy ročne, plus minus priemerne podľa toho, aká je zima. No a dozvedeli sme sa v decembri minulého roka na samite Európskej únie, teda lídrov, kde pán Zelenský povedal, že končí a nie je pripravený diskutovať o akomkoľvek plyne z Ruskej federácie, ktorý by mal prechádzať na naše územie, čo nás teda prekvapilo, pána premiéra, a argumentoval tým, že my prídeme o poplatky z tranzitu. No a pán prezident Zelenský povedal, že dobre, tak my vám zaplatíme ten výpadok 0,5 miliardy ako Ukrajina, samozrejme ale nie zo svojich peňazí, ale z tzv. Zmrazených aktív ruských v zahraničí, ale dal si podmienku, že musíme hlasovať za členstvo v NATO, čo pre nás je absolútne nepriateľné. Naviac to vnímame, že je to vydieranie, a pán premiér vtedy jasne povedal na tom stretnutí pred všetkými lídrami, že členstvo v NATO nie je na predaj alebo na kúpu. Čiže dostali sme sa do problému, kde tak my, rovnako Maďarská republika aj ďalšie krajiny, ktoré predtým brali plyn od nás, sme svojím spôsobom v ohrození pre budúcu sezónu a preto sme zatlačili aj na Európsku komisiu, aby sme mohli rokovať. Snažili sme sa s pánom prezidentom Zelenským viackrát rokovať, odmietol to. Viete, akým spôsobom odmietol pozvanie pána premiéra na Slovensko, aby sme o tom mohli rokovať, čo pokladáme za minimálne diplomaticky povedané za nezdvorilé. Ale napriek tomu si myslíme, že je potrebné s nimi rokovať a hľadať nejaké riešenie, lebo vieme, že pre samotnú Ukrajinu to má obrovské dopady. Len 800 miliónov Ukrajina príde o poplatky z tranzitu, nehovoriac o tom, že oni budú mať sami technické problémy plyn na svojom území dopravovať, pretože tam musíte udržiavať tú sústavu v nejakom tlaku. A dnes vidíme výsledok, že Ukrajina hlási, že už iba na 10% zásob plynu, a to pritom ešte zima neskončila. A zrazu pán prezident Zelenský zmenil retoriku a pripustil, že môžeme dovážať ten azerbajdžanský plyn, ktorý sme predtým mali už vyrokovaný, ale stratili sme pri tom čas a ešte nemáme ani dohodu na stole, že či to vůbec naozaj tak dopadne. Promiňte, pane ministře, my samozřejmě budeme pokračovat k té situaci v energetice na Slovensku a tak, ale mě zaujalo, jak jste vyprávěl o tom, jak Volodymyr Zelenský v podstatě vyděračským způsobem se dožadoval nějakých závěrů no přijetí do Severoatlantické aliance na mezinárodním politickém jednání. Odkud podle vás bere vůbec tak silnou půdu pod nohama k takovým krokům? Pani Bobošíková, mohol by som teraz povedať svoj názor, ale vzhľadom na to, že chceme mať dobré vzťahy so svojím susedom a uvedomujeme si, že situácia pána prezidenta Zelenského není jednoduchá, pretože po 3 rokoch tej vojny jednak je Ukrajina vyčerpaná, sami zistujú, že majú problémy so živou silou a tak ďalej. Čiže budem diplomatický. Ja predovšetkým to vnímam, že je to z jeho strany nejaký pokus ešte zvrátiť to, čo podľa nášho názoru nie je zvratiteľné, a to je náš postoj. My, ako Slovenská republika, pokiaľ budeme vo vláde a budeme môcť ovplyvňovať dianie aj v parlamente, nikdy nezahlasujeme za členstvo Ukrajiny v NATO. A hovoríme to otvorene aj jasno, pretože sme presvedčení, že to môže byť len zárodok pre 3. svetovú vojnu, nič viac. A preto možno práve tie výroky pána prezidenta. To ostatné už by som nechal na aj ostatných kolegov, ako to oni vnímajú, lebo keby sme urobili teraz takú skúšku Ficom, lebo viete, ako sa to robí, keby takéto niečo povedal predseda vlády Fico na Európskej rade v uzavretom kruhu, kde boli mobily odobraté všetkým lídrom, to znamená, malo to byť len v tom kolektíve všetko to, čo sa povie. A on by to zverejnil, ako to zverejnil pán prezident Zelenský. Viete si predstaviť, čo by sa dialo v bruselských a neviem ešte akých kruhoch, kde by sa Slovenská republika nachádzala ako jedna z korumpovaných krajín, ktorá chce si kúpiť členstvo v NATO nejakým poplatkom. Čiže nemajú to ľahké samozrejme, ale my sme na to upozorňovali a pre nás je životne dôležité, aby na Ukrajine čím skôr začalo rokovanie, pretože ak to bude dlho trvať, to prímerie, dosiahnutia prímeria a mieru, najviac na to doplatí samotná Ukrajina a to nikto z nás si neželá. Ale my, a to nám nikto nemôže zazrievať,
musíme v prvom rade myslieť na občanov Slovenskej republiky a na našu ekonomiku, lebo tí sa nás budú pýtať, čo ste urobili. Pojďme nyní, pane ministře, k tomu, co i naši diváci sledují s velkým znepokojením, a to je situace na Slovensku. Alespoň my tady máme nějaký zprostředkovaný pohled od mainstreamových médií a od politiků. Na Slovensku poté, co pan premiér Fico navštívil v prosinci Moskvu a jednal v Moskvě, začaly propukat demonstrace, ta jejich intenzita se zvyšovala a pan premiér Fico v této souvislosti začal hovořit o plánování státního převratu. A z tohoto převratu viní opozici, média, nevládní organizace, ale i zahraniční skupinu, a to včetně polovojenské gruzínské národní legie, která má být součástí ukrajinské armády. A právě podle pana premiéra ji řídí rozvědka ukrajinského ministerstva obrany a jmenoval konkrétně Mamuku Mamulašviliho, omlouvám se. Je to trošku jazykolám. Pan premiér Fico se opírá o tvrzení Slovenské informační služby, ovšem na druhé straně opozice ta jeho slova zpochybňuje a neustále volá po důkazech, což sama já chápu, že je v případě informací tajné služby velmi obtížné. Takže jaká je tedy situace na Slovensku? Je skutečně tak vážná a kdo rozdmychává ty vášně o tom, že to, co říká pan premiér, není pravdivé? Čiže pôjdem po poriadku, ako ste to menovali. V prvom rade návšteva premiéra v Moskve. Viete, že aj ja som sa stretol so Sergejom Lavrovom 3-krát, práve v záujme toho, aby sme boli neustále v kontakte, že či Ruská federácia bude ochotná pokračovať v naplňaní kontraktov, ktoré máme na dodávku jadrového paliva, na dodávku ropy, ale aj plynu. Je to veľmi dôležité, nemôžeme to len tak zo dňa na deň odstrihnúť. Pán premiér mal rokovanie s pánom prezidentom Putinom práve aj kvôli týmto záležitostiam a predovšetkým, čo sa týka dodávok plynu, pretože nám boli zastavené. Avšak opozícia to automaticky zneužila a tvrdí, že naša vláda chce dostať Slovensko z Európskej únie, čo je klamstvo. Pretože práve naša vláda, keď sme boli vo vláde, ešte viac integrovala Slovensko do Európskej únie a sme viac integrovaní ako Česká republika, aj preto, že napríklad my používame euro, Česká republika nie. Sme rovnako v Schengene. Obidva tieto kroky boli za našich vlád. Nehovoriac o tom, že keď sme boli v roku 2004 v opozícii a vládla Dzurindová vláda, tak bez nášho príspevku v referende by sme ani možno neboli členmi Európskej únie, pretože sme vyzvali všetkých našich podporovateľov, aby hlasovali za to. To znamená, toto je lož, ktorá sa vytvorila, na základe ktorej predovšetkým opozičné strany na čele s Progresívnym Slovenskom začali zvolávať na námestia protesty. Čo my rešpektujeme z tohto pohľadu, že ľudia majú právo demonštrovať a vyjadrovať svoje názory, je ich to ústavné právo, ale komentujeme a odsudzujeme predovšetkým tú manipuláciu s tým, že vytvárajú obraz, že my chceme Slovensko dostať z Európskej únie, čo nie je pravda. No a počas vyslovovania dôvery v parlamente pán premiér požiadal o utajovanie tejto schôdze a prečítal správu Slovenskej informačnej služby, tak ako je u vás bezpečnostná služba, tak aj u nás a má za úlohu chrániť ústavné zriadenie Slovenskej republiky z hľadiska ústavy. No a tie fakty boli naozaj zaražajúce, pretože potvrdili všetko to, čo ste aj vypovedali, že je tu polovojenská skupina, ktorá operuje na Slovensku. Tento pán Mamulašvili je tu, ktorý navštívil viackrát Slovensko, dokonca sa vyfotografoval a stretával sa s predstaviteľmi, ktorí organizujú tie protesty, ktoré sú prepojení priamo s Progresívnym Slovenskom. Je to tá organizácia, alebo povedal by som zoskupenie Mier Ukrajine. Títo dvaja predstavitelia sú priamo poslancami Mestského zastupiteľstva za Progresívne Slovensko v Bratislavskom zastupiteľstve. No a ďalší dôkaz, ktorý bol z finančnej správy dokumentovaný, že dokonca táto organizácia, teda hnutie alebo aktivisti Mier Ukrajine, poukázala 150 000 práve tejto gruzínskej národnej garde takýto finančný prostriedok. No a mali k tomu aj manuál, ako postupovať z hľadiska protestov, o čom nemuseli ani bežní ľudia vedieť, že čo je pripravené, pretože ten manuál bol rozoslaný medzi 100
takmer 100 neziskových organizácií, ktoré boli do toho zapojené a ktoré majú aj financovanie zo zahraničia. Ten manuál hovoril jasné kroky. Najskôr protesty, potom obsadzovanie budov, paralizovanie ministerstiev, berte si spacáky, berte si karimatky, ideme okupovať, aktivovanie zahraničia na podporu týchto protestov, televízií, ktoré budú snímať to, čo sa deje u nás, keď budeme týchto ľudí z tých budov dostávať preč. No a ďalšie kroky boli také, že vyslovenie občianskej neposlušnosti, generálny štrajk, ustanovenie vyjednávajúceho tímu, ktorý má rokovať asi s vládou, ktorá bola legitímne zvolená v posledných voľbách. No a mali tam ďalšie kroky, ktoré majú urobiť. Avšak v pozadí bolo nebezpečenstvo to, na ktoré sme ukázali, že títo príslušníci tejto skupiny, tejto gardy, boli pripravení pravdepodobne práve na eskaláciu, pretože v tom dave stačí urobiť niečo, čo vyvolá nejakú psychózu a môže sa stať, že tam dôjde ku nejakej strašnej katastrofe. Či už že na zdraví, alebo priamo na životoch. A to pre nás bolo nepriateľné. Preto sme to zverejnili, preto začali orgány konať. Vyhostili sme jedného, alebo ideme vyhostiť, ministerstvo vnútra už na tom pracuje, jedného z týchto ľudí. Ďalších asi 10 ľudí budú mať zákaz vstupu na Slovensko a budeme príjmať opatrenia také, aby ak budú občania chcieť demonštrovať a vyjadrovať svoj názor, tak aby boli v bezpečí a nikto to nemohol zneužiť. Ale dodávame, že je to klamlivé a je to na základe klamlivých, deformovaných informácií, ktoré sú není pravdivé, že chceme vystúpiť z únie. No a posledný dôvodok, pani Bobošíková, mali v tom manuáli, o ktorom hovorili, že to vytvorila umelá inteligencia. Iste sa zhodneme, že bez ohľadu na to, kto čo spracuje, čo teda neverím, že to bola umelá inteligencia, ako náhle to rozošlete všetkým ostatným, tak sa stotožňujete s tým dokumentom, všetko, čo tam je napísané. A jedna z tých vecí tam bola aj uvedená, poviem to voľnými slovami, že v prípade, keď sa nejaké veci odhalia z tohoto plánu, tak to budeme bagatelizovať a budeme to zosmiešňovať. Čiže ak môžete teraz sledovať, čo sa teraz deje, tak presne táto fáza nastáva. Je to len potvrdením toho, čo tam mali napísané. Snažia sa zosmiešňovať premiéra, robiť z neho psychicky narušeného alebo niečo podobné. Čiže naozaj to bolo vážne a preto my ako vláda, ktorá je zodpovedná za ústavný poriadok, sme museli prijať opatrenia, ktoré sme prijali a demaskovali sme to a preto museli aj zmeniť svoje organizátorské plány. Viete o tom, že Progresívne Slovensko ustúpilo, už sa priamo nebude sa zapájať do organizácie priamo. No a rovnako začali prehodnocovať aj napríklad čísla účastníkov tých demonštrácií. Prvá informácia, ktorú dali Progresívne Slovensko, že na Bratislavskom námestí sa zúčastnilo 60 000 protestujúcich a minulý týždeň to museli korigovať na 35 000. Aj to si myslím, že ešte bolo prehnané, pretože odborníci spočítali, že keby tam bolo 60 000 ľudí na tej ploche, tak by sa asi udusili, pretože by tam boli ako harinky. To je len dôkaz toho, že ako sa to nafúkovalo a eskalovalo sa to takým spôsobom, aby to nejak vyvrcholilo do nejakého nešťastia. Popri tom môžem spomenúť vyjadrenia psychológov a psychiatrov na adresu nášho premiéra, aby spochybnili spoločnosti, že je tu líder, ktorý nie spôsobili. Potom vyjadrenie bývalých ministrov zahraničných vecí, ktorí podporujú súčasnú koalíciu a mnohých takýchto vecí. Celé to bolo vyskladané tak, aby dosiahli v podstate zvrhnutie tejto vlády, ktorá vzýšla v legitímnych demokratických voľbách. Čo oni nevedia dodnes jednoducho rešpektovať. Pane ministře, já rozumím tomu, že jste ministr zahraničních věcí Slovenské republiky a hovoříte zejména o situaci na Slovensku. Ovšem ten scénář, který tady popisujete, vy máte informace, my je nemáme. Je podle vás přenositelný i do jiných zemí? Víte, já se ptám zcela sobecky, protože Českou republiku v letošním roce čekají parlamentní volby a občas někteří lidé, třeba i z té nemainstreamové scény, slyší trávu růst. Pani Bobošíková, ja možno doplním aj pre divákov. Áno, som minister zahraničných vecí, som ale aj zároveň podpredseda najsilnejšej politickej strany, ktorá je vo vláde. A máme naozaj najväčšiu zodpovednosť za vládnutie a ja k tomu aj takto pristupujem. A to, čo hovoríte, veď nemusíme ísť do minulosti, aj to, čo pán premiér
na tej ostatnej tlačovej konferencii povedal, tak naväzuje na to, čo práve táto gruzínska národná garda robila napríklad na Majdane a čo napríklad robila aj v Gruzínsku po parlamentných voľbách nedávno. Bol tam náš podpredseda strany europoslanec pán Erik Kaliňák, ktorý priamo získal informácie o tom, ako táto garda rovnako bola zapojená do protestov, ktoré tam začali po skončení volieb. To znamená, to je už, by som povedal, možno taký pripravený model, dobre prepracovaný, aj z hľadiska financovania, lebo finančná správa dnes robí a rozpleta tú veľmi zložitú sieť financovania, ktorá je tak prefíkane urobená, aby ste sa nemohli vôbec dopátrať, že kde vlastne tie peniaze, ktoré oni čerpajú napríklad z rôznych grantov z úrovne vlády Slovenskej republiky, ale aj zo zahraničia, že kde vlastne skončia. No a tento systém podľa mňa už majú tak prepracovaný, že už len potom môžu etablovať na iných miestach. A to je tá istá skupina, ktorá pôsobila na Majdane. Vieme, ako sa to skončilo. Viete, že tá skupina bola spájana priamo so snajpermi, ktorí tam odstreľovali, civilistovali aj policajtov, potom ako Janukovič odmietol podpísať rokovanie o vstupe do Európskej únie. Tak táto skupina potom pôsobila v Gruzínsku, tak potom vieme asi, ako by pôsobila rovnako na Slovensku alebo v nejakej inej krajine, kde dopadnú voľby tak, ako nemali dopadnúť. A to je napríklad aj prípad Spojených štátov amerických, pretože tam dopadli takisto voľby tak, ako si nikto nepredstavoval, lebo z Donalda Trumpa bol robený najväčší zločinec, najväčší paranoidný človek a tak ďalej. Čiže toto sú prepracované podľa môjho názoru systémy, ktoré fungujú a my musíme byť na pozore. Víte, ono se vždy říká sleduj stopu peněz. Může hrát nějakou roli právě při činnosti těchto systémů skutečnost, že Donald Trump nařídil a ministr zahraničí Rubio to okamžitě realizoval zabrždění nebo stopnutí zahraniční pomoci ze strany amerických občanů? Bez pochyby áno, pretože tá podpora, ktorá ide aj z úrovne federálnej vlády Spojených štátov amerických cez zastupiteľské úrady, ktoré majú, je enormná. Ja by som vám mohol dať príklady, koľko projektov bolo napríklad podporený z ambasády Spojených štátov amerických v Bratislave práve na projekty Progresívneho Slovenska a ich spriaznených ľudí. Čiže to bez pochyby môžeme povedať, že je veľmi významná čiastka, ale zároveň musíme brať do úvahy aj tie peniaze, ktoré nejdu priamo z úrovne federálnej, ale peniaze rôznych donorov a v tomto prípade Georgea Sorosa. A teraz použijem slova nie naše, aby to niekto spochybňoval, ale slova premiérky Talianska, ktorá povedala, že najväčším ohrozením, keď sa aj pýtali, že či Elon Musk je veľkým ohrozením demokracie v Európe, potom ako zasahuje v Nemecku do volieb a tak ďalej, tak povedala, že áno. Ale najväčším ohrozením pre demokraciu v Európe sú práve Sorosové peniaze, ktoré sem natekajú. A to je tiež veľmi významný zdroj, ktorý slúži práve na rôzne destabilizačné aktivity v rôznych krajinách. Veď nadácia otvorenej spoločnosti, ktorá pôsobí na Slovensku, je priamo toho príkladom, ktorá podporovala aj bývalú pani prezidentku Čaputovú a mnohých ďalších aktivistov, ktorí robili všetko preto, aby za ostatných troch vlád, keď sme boli v opozícii, tak opozícia bola pozatváraná. Viete, že Robert Kaliňák bol dokonca vo väzbe. Tibor Gašpar, ktorý je dnes podpredsedom parlamentu, bol takmer rok vo väzbe. Nášho premiéra 3-krát obvinili a bol len takýto kúsok, aby bol vzatý do väzby a celé Slovensko by úplne ináč vyzeral po ostatných voľbách, keby bol náš premiér vo väzení. Čiže toto je výsledok práve neziskového sektoru, ktorý je financovaný zo zahraničia a občania častokrát nevedia, že tie peniaze idú zo zahraničia. Preto sme legitímne hovorili o tom, že je potrebné, aby tieto neziskové organizácie zverejnili, tak ako politické strany musia zverejniť, odkiaľ majú finančné prostriedky, tak aj tie mimovládne organizácie, ktoré zasahujú do politiky a do verejného života a nie sú ochotní si založiť politickú stranu a súťažiť v normálnom politickom súboji, aby zverejnili svoje finančné prostriedky, aby každý občan sa mohol pozrieť, aha, keď oni hovoria, tak hovoria za tých.
Pane ministře, pojďme nyní ke dvěma docela zajímavým diplomatickým krokům, které proběhly na Slovensku tento týden. Volodymyr Zelenský reagoval v souvislosti s demonstracemi na Slovensku slovenským textem, ve kterém psal Bratislava nie je Moskva, Slovensko je Európa. A vy jste tento týden si předvolal ukrajinského velvyslance a podle dostupných informací jste mu tlumočil ostrý protest proti výrokům ukrajinské strany, protože je považujete za zasahování do vnitřních záležitostí Slovenska. Řekněte, o jaké výroky ze strany Ukrajiny šlo a o čem jste hovořili? Vy ste už aj prečítali v podstate to, čo pán Zelenský prezentoval, ale bolo tam viacero vecí. Aj napríklad zdieľanie statusu partnera pani Čaputovej z demonštrácie, kde boli odfotení títo ľudia, kde to pán Zelenský aj komentoval. Čiže inými slovami, on hovoril o tom, že podporuje protesty občanov, ktorí sú na námestiach proti súčasnej vláde. No tak to je jasné zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Nehovoriť o tom, že prijal v kontexte inkriminovanom po rokovaniach o plyne, ktoré on sám zmaril opozičných lídrov v Kieve a rokoval s nimi, ako keby boli predstaviteľmi Slovenska, ktorí sa aj odtiaľ vrátili a prezentovali to ako pán Šimečka, že my sme vyrokovali pre Slovensko dovoz azerbajdžanského plynu a rôzne takéto veci. To znamená, to je priame zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky a preto sme sa museli ostro ohradiť voči tomuto a preto sme si aj predvolali pána veľvyslanca. A smím sa zeptat, jaká byla reakce ukrajinské strany? Reakcia bola taká, že ukrajinská strana si predvolala zasa nášho veľvyslanca a zatiaľ to pokladám za uzavreté a predpokladám, že sa vrátime k rokovaciemu stolu, pretože my máme záujem mať dobré vzťahy. Preto pripravujeme aj ďalšiu, tretiu spoločnú vládu medzi ukrajinskou stranou a slovenskou stranou, aby sme pokračovali v projektoch, o ktorých hovoríme, ale pre nás bude veľmi dôležité, ako dopadnú rokovania o plyne. Pretože to je pre nás absolútne kľúčová vec, ktorú musíme robiť. V opačnom prípade, pani Bobošíková, nás čakajú, ak to nedopadne dobre, ťažké časy. Lebo tá cena bude rásť, inflácia bude rásť, nemecká ekonomika pôjde do recesie a všetci budeme v veľkých problémoch. Posledný údaj aj pre divákov, aby som v tejto súvislosti povedal. Jedna analytická organizácia, ktorá sa volá Refinitiv a spracováva analytické dáta pre mnoho zahraničných bank, je to americko-britská analytická organizácia, agentúra, povedala, že ten dopad na nákup plynu po uzavretí plynovodu cez Ukrajinu na Európsku úniu v roku 2025 až 2026 bude až vo výške 650 miliárd eur. To znamená ročne 325 miliárd. Čiže musel som aj toto spomenúť, aby sme si uvedomili, že kde sa nachádzame, v akej situácii. A toto bude pre nás kľúčové pre ďalšie postupovanie. Áno, povedali sme, že mohli by sme aj recipročne použiť zastavenie toku elektrickej energie alebo humanitárnej pomoci. Ale sme si povedali, nechceme, aby trpeli bežní občania Ukrajiny, ktorí to potrebujú. Lebo to, čo urobil Volodymyr Zelenský, je z úrovne vedenia štátu, ale za to nemôžu občania. Tak pán premiér povedal, že prípadne použijeme naše právomoci a právo veta na úrovni Európskej únie, keď sa bude hlasovať o pomoci Ukrajine. Pojďme k dalšímu diplomatickému kroku. Včera proběhla v Bratislavě schůzka premiéra Roberta Fica s diplomaty a tam zaznělo veřejně na adresu českého velvyslance pana Rudolfa Jindráka z úst pana premiéra Fica toto, cituji. Pane velvyslanče, nerozumím zasahování české politické scény a mediální scény do vnitropolitických záležitostí Slovenské republiky. Není správné, když z druhé strany Moravy přicházejí na adresu slovenské vnitropolitické situace jakékoliv postoje, pohledy nebo doporučení. No a někteří čeští politici na to reagovali tak, že přece máme svobodu slova a že například pan prezident Zeman nebo premiér Andrej Babiš podporovali Roberta Fica ve volbách, takže se v podstatě nic neděje. Co si o tom myslíte? Viete, je možno niečo úplne iné, ak niekto len vyjadrí podporu niekomu
ale nekomentuje to v nejakom širšom kontexte, ako napríklad bolo pred voľbami, ktoré boli na Slovensku, komentované, že ak vyhrá strana Smer sociálna demokracia, tak sa zhoršia slovensko-české vzťahy. Tak to už vnímame, že je asi viac, ako povedal len pán bývalý premiér Babiš. Rovnako vyjadrenia, ktoré boli z úrovne pani Markety Pekarovej, ktorá komentovala legitímne právo slovenského parlamentu zmeniť pravidlá verejnoprávnej televízie, čo ona komentovala, dokonca vyjadrovala názor, že v podstate to bude nástroj, hlasná trúba Roberta Fica, čo je zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. A potom pokračovali aj ďalšie mediálne prestrelky, čo nás teda mrzí, predovšetkým vo verejnoprávnej televízii. Viete, v súkromných to asi ťažko môžeme uchrániť, ale vo verejnoprávnej televízii, keď je diskusia nejakých 4-5 účastníkov od zábavačov až po bývalého politika pána Kalvodu, kde dehumanizovali predsedu vlády susednej krajiny, tak si myslíme, že tam už mala byť minimálne nejaká reakcia aj oficiálneho vedenia tejto krajiny, že toto už je príliš veľa, že od tohoto sa dištancujeme, ale nič také sme nepočuli. A toto si myslíme, že je zasahovanie do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Ja si veľmi vážim prácu pána veľvyslanca Indraka. Musím povedať, že je to jeden z veľkých oduševnených zástancov našich vzťahov medzi Slovenskom a Českom. Mimochodom sme si to dali aj do programov vyhlásenia vlády, že tieto vzťahy sú pre nás unikátne a sme povedali aj po tom nezmyselnom prerušení konzultácií vlád Českej a Slovenskej republiky, ktoré sme mimochodom my zaviedli v roku 2012, keď sme prišli do vlády, že neurobíme žiaden krok, ktorý by mal zhoršiť naše vzťahy, ale zároveň odmietame, aby susedná krajina zasahovala do vnútorných záležitostí. My to nebudeme robiť, pretože si myslíme, že je na občanoch Českej republiky, aký sa rozhodnú aj v nastávajúcich voľbách a my budeme rešpektovať ich rozhodnutia a budeme sa snažiť rozvíjať naše vzťahy. Ja chcem vyjadriť presvedčenie, že toto môže byť aj prejavom súčasne už prebiehajúceho volebného boja nadchádzajúcich volieb, ktoré budú v Českej republike, tuším, na konci septembra alebo začiatkom oktobra. Ale ja ako minister zahraničných vecí budem robiť všetko preto, aby sme takéto prejavy eliminovali. Ja si veľmi vážim vyjadrenia bývalých pánov prezidentov, ktorí som mal možnost navštívit, Na to jsem se chtěla zeptat. Já jsem právě viděla na vašich sociálních sítích, že jste se včera sešel s panem prezidentem Klausem a dnes s panem prezidentem Zemanem. Takže o čem jste jednali a jaké jste si odnesl poznatky a dojmy? Ja mám s oboma už dlhoročný vzťah, pretože ako bývalý župan Žilinského samosprávneho kraja som sa stretával s pánom Klausom, keďže pani manželka pochádza z nášho kraja a z Liptova bola aj veľvyslankyňou Českej republiky na Slovensku, takže som sa s ním pravidelne stretával, tak som nemohol jednoducho ho obísť, keď som tu v Prahe. Bola to nesmierne otvorená a obohacujúca debata, pretože pán prezident Klaus má naozaj veľmi triezvy pohľad na mnohé veci, ktoré sú teraz veľmi aktuálne, živé. Napríklad pohľad na konflikt v Ukrajine. S tým sa absolútne stotožňujem, čo on povedal. On povedal, že pokiaľ sa nebudeme triezvo pozerať na príčiny tejto vojny, tak nikdy sa nebudeme môcť dopracovať aj k nejakému trvalému mieru. Ja s tým absolútne súhlasím, že tá vojna nezačala len vo februári v roku 2022, ale ona mala príčiny už niekedy v roku 2014. A mnohé iné témy sme prebrali, ale čo si najviac oceňujem, že je to neochvejný zástupca. Napriek tomu, že bol pritom aj spoločne s bývalým premiérom Vladimírom Mečiarom, keď sme sa rozišli a veľmi mierumilovne, že veľkým zástancom našich slovensko-českých vzťahov a to vyjadril niekoľkokrát. No a rovnako som takéto pochopenie našiel zasa u nášho bývalého kolegu sociálneho demokrata, predsedu strany Československej Českej sociálnej demokracie a potom aj prezidenta, kde sme opäť mali veľmi živú debatu o našich slovensko-českých vzťahoch, ale aj o všetkých problémoch, ktoré v súčasnosti sú, či už je to Ukrajina, alebo nástup Donalda Trumpa, Európska únia a tak ďalej. Čiže bolo to naozaj dobré stretnutie, ale opäť na záver musím povedať, že tam bola veľká podpora oboch na
rozvíjanie našich jedinečných vzťahov slovensko-českých a sme sa zhodli, že žiadne politické strany na tom nič nezmenia, pretože my tu raz nebudeme, ale tieto dva národy tu budú vedľa seba s tými obrovskými previazanosťami priateľskými, rodinnými a tak ďalej. A to maximálne sme sa zhodli, že treba podporovať a ja si to naozaj veľmi vážim. Pane ministře, nicméně teď jsme hovořili o vašich bezesporu příjemných a užitečných setkání, ale se dvěma bývalými hlavami státu. Setkal jste se v rámci své návštěvy nebo jednal jste s nějakými současnými politiky? Musím ale povedať, pani Bobošíková, že moja návšteva Prahy je spojená s podporou jednej spoločenskej udalosti, ktorú som podporoval ešte, keď som bol aj županom, a to je spoločný československý ples. A prijal som pozvanie práve preto, aby som aj osobnou prítomnosťou vyjadril naozaj podporu našim vzťahom. A povedal, že nám na nich naozaj záleží. No a keďže toto som mal naplánované a dnes sa to uskutoční, tak som využil aj čas na to, aby som sa mohol takto priateľsky spojiť. Čiže to nie je oficiálna návšteva Českej republiky, pretože tu plánujem na základe pozvania, ktoré som dostal od môjho kolegu Jana Lipavského. Tuším, že už máme dátum aj stanovený na 18. februára, čiže prídem sem. Či budem mať stretnutie aj s pánom prezidentom, to neviem povedať, pretože sa ešte len pripravuje, ale určite s pánom ministrom stretnutie budem mať a budeme rozvíjať mnohé témy, ktoré sú spoločné, bilaterálne, ale aj európske, vrátane aj V4, pretože si myslím, že je dôležité, aby tento formát sme udržiavali, pretože je veľmi dôležitý pre obhajovanie záujmov práve krajín Strednej Európy, ktoré sú v nej združené. Já bych se zastavila ještě u jednoho výroku premiéra Roberta Fica, který byl pronesen při připomínce 80. výročí osvobození Prešova Rudou armádou a tam pan premiér Fico řekl: nezapomínejme, že svoboda přišla na Slovensko z východu, z vrácenosti progresivismu ze západu. A mě by v této souvislosti zajímalo, jak se díváte na to, že při letošní připomínce 80. výročí osvobození Osvětimi nebyli přítomni zástupci Ruské federace, ale třeba z Německa tam byli hned dva nejvyšší ústavní činitele. Pani Bobožíková, vy ste už naznačili odpoveď. Je to smutné. Minimálne smutné, ak nechcem použiť nejaký tvrdší výraz, pretože bola to Červená armáda a národy bývalého Sovietskeho zväzu, ktoré oslobodili tento koncentračný tábor od nacistickej a fašistickej svojvôle. Áno, teraz sú to už úplne iné generácie, aj nemeckých predstaviteľov, ale tá symbolika je tam veľmi silná. A ja počúvam obrovskú kritiku aj u nás na Slovensku, mnohých ľudí aj na sociálnych sieťach, ktorí to jednoducho nemôžu prijať takéto niečo, pretože na určitú vec by sme sa mali odosobniť. A v tomto prípade nájsť možno nejaký formát, taký, ktorý by bol priateľný z tohto pohľadu. A myslím si, že sa to nepodarilo nájsť tento formát. A preto, ako som povedal, diplomaticky som to nazval, že je to smutné, čo sa udialo. Ale môžem povedať opäť za nás, lebo ja nerád veľmi komentujem tých druhých, nech ich komentujú tí, ktorí ich volia, ale za nás musím povedať, my si určite uctíme 80. výročie ukončenia druhej svetovej vojny tým, že náš premiér a prípadne ďalší, ktorí budú v delegácii, sa zúčastníme osláv ukončenia druhej svetovej vojny v Moskve. Rovnako ale si pripomenieme aj oslavy 80. výročia ukončenia vojny napríklad z Pacifiku, čo chceme urobiť, pretože tam máme rovnako prepojenie Slovenska, pretože tam boli aj slovenskí vojaci, ktorí vtedy slúžili v armáde a prispeli tiež k ukončeniu vojny. A my nikdy nezabudneme, že sloboda, berme to do úvahy, sloboda proti nacistickému, fašistickému Nemecku prišla z východu, je nespochybniteľná, nech akokoľvek sa niekto bude snažiť a prekrúcať túto pravdu, ako sa to snažia robiť aj pri mnohých iných situáciách, keď zjednodušenie prirovnávajú 68. rok, že to bola okupácia
Ruskou federáciou, čo nie je pravda, pretože to bola okupácia vojskami Varšavskej zmluvy, okrem Rumunska, ktoré odmietlo vtedy ísť na pôdu Československa, a preto to nemôžeme takto zjednodušovať, lebo vtedy môžeme povedať, že nás okupovali aj vojska Ukrajiny, ktoré prišli na... Čiže my odmietame túto deformáciu historickú a pripomenieme si 80. výročie, tak ako sa patrí. Ještě bych se zastavila u té věty zvrácenosti progresivismu k nám přišli na Slovensko ze západu. Já jenom v této souvislosti ten dotaz doplním. Pokud se nemýlím, tak slovenská vláda by nyní chtěla uzákonit v ústavě, že v podstatě existují pouze dvě pohlaví, muž a žena. Tak mění se nějak postoj na Slovensku právě k těm extrémně progresivistickým tendencím? Nuž, môžem povedať, že naša vláda je práve hrádzou proti týmto zvráteným progresivistickým teóriám, ktoré si uvedomili, že sú pre každú spoločnosť, ktorá by mala byť založená predovšetkým na rodine, ktorá je tvorená párom mužom a ženy, lebo tí môžu produkovať ďalšie pokolenia, že je to niečo, čo vedie všetky krajiny, kde sa to vypuklo a presadzuje len do slepej uličky a niečomu, čo nie je dobre. V Spojených štátoch amerických je jasný postoj prezidenta Trumpa a my sme už o tom uvažovali dávnejšie, pretože my už napríklad máme v našej ústave zakotvené, že manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Ale chceme ísť ešte ďalej, aby sme povedali zároveň, že neuznávame 67 alebo 75 pohlaví, ktoré sa dnes množia ako huby po daždi a kto si čo zmyslí, tak už má svoje pohlavie, ale že budeme mať rovnako v ústave zakotvené, že sú dve pohlavia, muž a žena. Rovnako chceme zakotviť aj to, že výchova v školách bude musieť byť tak robená, aby bola v súlade s ústavou. To znamená, že to nemôže byť tak, že tam prídu nejaké queer neziskové organizácie a budú tam rozprávať o 70 pohlaviach, keď v ústave máme a budeme mať schválené takéto niečo. A dávame tam silnú právomoc zároveň rodičom, že aby aj oni boli tí, ktorí schvália, čo môže pre ich deti byť povedané v tej škole, alebo nie. A potom ešte tam chceme aj posilniť odmeňovanie mužov a žien, pretože to je stále v disbalance. To znamená, že chceme, aby naozaj sme dosahovali, že za rovnakú prácu, aby dostávali ženy a muži rovnakého aj plácu. Zás musíme jedným dýchom aj dodať, ale že nemáme zatiaľ ústavnú väčšinu, ale myslíme si, že je potrebné to dať na stôl, o tom rozprávať a každý, kto je v parlamente, potom nech sám vysvetľuje svojim voličom, že prečo to nepodporil, lebo si myslíme, že toto je niečo, čo je veľmi dôležité na to, aby sme zastavili to, čo sa valí aj na Slovensku. My zatiaľ nie sme tak ďaleko ako napríklad v Českej republike, pretože vy tu už máte schválené napríklad aj partnerstva rovnakého pohlavia. To u nás ešte nie je. To znamená, my nechceme ísť takto ďalej. My chceme zagarantovať tým, ktorí sa rozhodli spoločne žiť nejaké základné pravidlá, aby ich mohli uplatňovať z hľadiska legislatívy, ale rozhodne to nemôže byť na úrovni manželstva, ktoré môže byť podľa nášho názoru iba medzi mužom a ženou, medzi tými, ktorí môžu reprodukovať ďalšie pokolenia. Pane ministře, poslední dotaz. Naším rozhovorem se jako červená nit táhne nástup Donalda Trumpa a rusko-ukrajinský konflikt a jeho důsledky. Zaznívaly takové hlasy, že snad by v Bratislavě mělo proběhnout jednání mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem. Ovšem zaznělo také z úst Donalda Trumpa, že pokud jde o rusko-ukrajinský konflikt, tak Volodymyr Zelenský tam rozhodně není anděl. To znamená, že určitou část té viny na tom konfliktu připisuje také Ukrajině. Podle vašich diplomatických zkušeností, jak se bude teď vyvíjet jednání o ukončení nebo snad, nechci říci prodloužení, ale o ukrajinském konfliktu? Najskôr odpoveď na to, čo ste sa pýtali. Slovenská diplomácia zatiaľ nedisponuje informáciou, že by pán Donald Trump mal navštíviť Slovensko. Avšak sme pripravení hostiť pána prezidenta, lebo sme povedali, že chceme prispieť k mierovému riešeniu. Robíme to aj tým, že sme sa zúčastnili všetkých doterajších rokovaní, či už to bol návrh mierový aj pána Zelenského, ale aj čínsky, brazílsky, kde chceme byť súčasťou toho. A bol som aj vo Švajčiarsku napokon na tom mierovom samite, ktorý sa uskutočnil bez
Ruskej federácie, kde sme sa zhodli, že to ďalšie už musí byť len s Ruskou federáciou, lebo ináč nedospejeme k cieľu. To znamená, sme pripravení na určitej úrovni týchto rokovaní hostiť všetky zainteresované strany o príprave nejakých počiatočných vecí, ktoré budú viesť k záverečným rokovaniam, berúc do úvahy dodržiavanie medzinárodného práva, pretože my ho rešpektujeme. To je pre nás tá najdôležitejšia, ak to môžem povedať, prenesenú slova význame, zbraň pre takú krajinu, ako sme my. Preto napríklad asi by sme nemohli hostiť na najvyššej úrovni to stretnutie, pretože sme členmi Medzinárodného trestného tribunálu, ktorý vydal zatýkač na prezidenta Putina. Takže to by sme nemohli urobiť. Ale na nižšej úrovni áno, ale voláme potom v krajinách, kde to môžu urobiť. Ako napríklad Turecko, kde sme boli na návšteve, kde sú pripravení takto prispieť k týmto rokovaniam. A teraz k tomu, čo ste povedali, že ako sa to bude vyvíjať. Viete, dnes sa dozvedáme mnohé pravdy zo strany Spojených štátov amerických, za ktoré my, keď sme ich hovorili, sme boli označovaní, že sme proputinovskí a prokremelovskí trolovia. To, že sa hovorilo, že to bola nevyprovokovaná vojna, samotný Donald Trump dneska alebo pred pár týždňami obvinil Bidena za to, že on vyprovokoval tú vojnu celú. Keď sme hovorili o tom, že to je proxy vojna medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou, samotný Boris Johnson povedal, že to bola proxy vojna. Alebo by som mohol povedať veľmi trpkú pravdu, ktorú sa na Ukrajine dozvedeli, keď poradca pána prezidenta Bidena, ktorý mal Rusko na starosti, povedal, že od začiatku nikdy nepočítali s tým, že Ukrajina porazí Ruskú federáciu. Čiže ak zoberiete toto do úvahy, ak zoberiete do úvahy, že pán prezident Zelenský vstupoval do volebnej kampane na prezidenta s tým, že ukončí ten konflikt v Donbase a v Luhansku mierovým rokovaním s Ruskou federáciou a opak je pravdou, tak tie rokovania nebudú jednoduché a tak ako to aj prezident Donald Trump naznačil, bude tam musieť byť širšia podpora účasti všetkých krajín, ktoré budú garantovať nejaké bezpečnostné záruky tak pre Ruskú federáciu, ako aj pre Ukrajinu. A pre nás sú to predovšetkým krajiny globálneho juhu. Čína, Brazília a ďalší, lebo to sú dnes naozaj významní hráči, ktorých musíme mať spoločne na jednej lodi, aby sme garantovali tento mier, pretože to je zasa skupina, ktorá je veľmi úzko prepojená s Ruskou federáciou v rámci BRICSu. Ak sa nespoja tieto sily svetové, tak nie sme schopní dospieť nejakému trvalo udržateľnému mieru, podľa môjho názoru. Já vám děkuji za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie.